Ninka, čo robíš? Ty štíš. Ty štíš, poď to. Ja neštím. Sprostým si, že nevyšiel do bloga. No jasne. A už odišiel sa vycikať. Ale už to nechaj tak, nemôžeš furt pičovať. Ona je taká umrčaná. Ale som rád, že som tu s tebou. Poď, prosím ťa, poď. Naozaj, Ninka, mám ťa rád, si skvelá žena, fantastická. Moju píču. Čo? Nechcem to povedať. Zo strany. Ale zo strany. Pomoc! Taká uchylačka! Co děláš? Počujem, niekto ti odrezal spodok strička, ty kokot. Akože, čo je toto? Akože to sú... Tomu ve. Ja chci. Máte, nechceš fotku? Ja ťa odfotím. Ona neútočí. Čo? Ty si jaký král. Prosím vás, aký je to pocit? Tuto všetci sa natáčajú. Dobrý deň. Podľa mňa ma kusne. Zober si. On ma nechce. On ma solidne odmieta. Prvý vták šmal, ale ne. Ale hej. Ninka, poď. Ja sa ho bojím. Pozri. Ibek. Alright. Are you ready? Open c'était tout. Aqui vendem mesmo strehu. Tu me flek, não está já. De cornea, dar se corsnea. Tien canton mosi besa. Se condices le curja. Un besova, tu besova. Que tonche siam si ai con ei tu nulandova. Alright. Que tonche no que si ai. Tole mas si se ai. Que ton sam lendan si ai. Si ai. Que tonche no que si ai. Tole mas si se ai. Que ton sam lendan si ai. Si ai. Erenat kursina lele. Dashin tamia valele. Ena kera sina lele. Mista valele. Poď. Kursina lele. Dashin tamia valele. Ena kera. Chlapci, to musí dať. Double kill. Poď. Ty piča. Není. Tu je hore aj. Čačka, čo ty chodíš sem často? Vypadni odo mňa. Pozri sa na tento útok. Dajte také one, keď udrejte. Ty kokos. Nerob mi. Prestaň. Oskar, prečo? Kokot, pozri sa na to. Ženy nemajú šancu. Čísla. Another day. Good morning. Ale piči. Good morning. Stojím. Good morning. Čo to je za náladu? Našom. Do piči 7 hodín ráno, u nás sú 4. Vypadám ako človek, ktorý toto akože je v pohode. Je to v pohode?